Vítajte na Muškátovej. Ale pozor, nie hociakej Muškátovej. Dnešná ponuka je zasadená v bytovom dome hlbšie v sídlisku a tak našimi susedmi nie sú hlučné hlavné ťahy, ale takýto príjemný a pokojný vnútroblok na jednej strane a OC Retro so všetkými službami na druhej. A aký byt v tejto úžasnej lokalite ponúkam? Priestranný trojizbák s 2 balkónmi, väčší než čakáte a logickejší než dúfate. Nájdete ho na 4. poschodí zrekonštruovaného domu s výťahom, vďaka čomu je príjemne svetlý a ponúka dostatok súkromia. To, čo na byte oceňujem najviac, je väčšia výmera a výborné dispozičné riešenie. Denná zóna je v prvej časti bytu, 2 priestranné a svetlé spálne sú v zadnej, oddelené walk-in šatníkom. Kuchyňa bola navrhnutá s citom. Pôvodná majiteľka, nadšená kuchárka, v nej integrovala niekoľko šikovných riešení. Otvorením priestoru smerom do obývačky získala dispozícia ešte viac vzdušnosti a moderný charakter. Byt prešiel predčasom kompletnou rekonštrukciou, vrátane výmeny okien, elektroinštalácie, murovanej kúpeľne a WC. Zachované však ostali pôvodné parkety, ktoré mu dodávajú charakter a teplo. Lokalita patrí k tým, ktoré si ľudia vyberajú, keď už presne vedia, čo chcú. Nemocnica a zdravotné stredisko sú len pár minút pešo. Hneď za rohom nájdete školy, škôlky, ihriská aj OC Retro. A na víkend Rohly, Štrkovec aj park Andreja Hlinku. Ružinovská klasika, ktorá nesklame. Viem si to predstaviť. Ráno v papučkách po čerstvé pečivo, cez deň všetko pohodlne vybavím vďaka výbornej dostupnosti, popoludní si užívam príjemnú svetelnosť a súkromie bytu, večer na prechádzku k jazeru a v noci pokojný spánok. A vy čo na to hovoríte? Teším sa na vás na obhliadke.